Ja vyhodil nové videa. Dneska si to zahrajeme Brawl Stars s mojím kamošom. A poďme na to. Tak. Neviem, čo sa deje. No. Každý ste teraz Melody, tak neviem, čo sa deje s ňou. Vy ste vedeli, máme to tu prehrané. Ďalšieho spajka, to sa mi nejako nepáči. Toto mi nejako nevychádza. Pomoc? Pomoc? Bratá, nezdá to? Mne to príde, že nie. No. To je jedno. Čo sa deje? Jak? Jak som mohol dať? Ja som... Ojoj. Ne. Mám to dať na YouTube? Nevadí, toto je ukážka toho, jak máme prehrávať. Tak to je jedno, tak dovidenia.